Bikoto nás učí, že každá emócia je ako vlna. Prichádza, dosahuje svoj vrchol a potom odchádza. Keď však necháme hnev trvať príliš dlho, jeho stopy zostávajú v našom vnútri, ako odtlačok, ktorý narúša pokoj našej duše. Každý okamih, ktorý strávime hnevom, je okamihom, ktorý vzdávame svojmu vnútornému svetlu. Hnev, ak sa neovláda, sa stáva naším pánom. Bikoto pripomína, že najväčšia sila nespočíva v jeho potlačení, ale v jeho prijatí a uvoľnení. Keď sa objaví hnev, máme možnosť zastaviť sa, dýchať a pozrieť sa naň ako na oblak, ktorý zakryl naše svetlo len dočasne. Tým, že dovolíme hnevu prejsť bez toho, aby sme sa ho držali, nachádzame cestu späť k pokoju. Všetky emócie sú odrazom našich skúseností a našich reakcií na svet okolo nás. Bikoto nás vedie k pochopeniu, že v každom hneve sa ukrýva ponaučenie. Nie je to výzva bojovať, ale príležitosť spoznať, čo v nás túto reakciu vyvolalo. Sebapoznanie je kľúčom k uvoľneniu a práve tam začína skutočná harmónia. Keď hnev pretrváva, nesie so sebou váhu, ktorá nás ťahá nadol. Bikoto nás učí, že táto váha nie je trestom, ale pripomienkou, že naše telo a myseľ túžia po pokoji. Každý okamih, ktorý venujeme odpusteniu, či už sebe alebo iným, je okamihom, ktorý nás približuje k vlastnému svetlu. Odpustenie nie je slabosťou, ale rozhodnutím nepúšťať si do svojho srdca ťažobu, ktorá tam nepatrí. Bikoto pripomína, že harmónia nie je stav bez emócií, ale schopnosť prechádzať nimi s pokojom a pochopením. Keď si uvedomíme, že nemáme moc nad tým, čo k nám prichádza, ale máme moc nad tým, ako na to reagujeme, nachádzame slobodu. Sloboda neznamená vyhýbanie sa hnevu, ale jeho prijatie ako prirodzenej súčasti bytia. Každý krok k zvládaniu emócií je krokom k väčšej rovnováhe. Bikoto nás volá, aby sme si uvedomili, že hnev nie je nepriateľom, ale učiteľom, ktorý nás môže priviesť k poznaniu. Ticho, ktoré nasleduje po hneve, je priestorom, kde nachádzame pokoj a obnovujeme svoje svetlo.